Ahojte, drahí moji. Pri miešaní kariet mi vypadla táto karta. Očistite sa. Požiadajte anielov o uvoľnenie všetkých jedovatých energií, ktoré ste mohli absorbovať. Niekto z vás teraz môže prechádzať vo vašom živote nejasnou situáciou. Môže sa cítiť byť ako vyšťavený, áno, ako bez energie. Môžeš pociťovať v sebe dosť zmätku. Ja neviem, môžeš doma narážať na konfliktné situácie, áno, alebo aj v práci. Buď môžeš narážať na hadavých kolegov, alebo aj ty môžeš byť dosť výbušná teraz. Jednoducho, môžeš byť aj v období, ako keby si pociťoval takú stagnáciu, že sa ti prestalo dariť. A anjeli chcú jednoducho, že aby si očistil svoje telo od tejto negatívnej energie, ktorú si mohol ináč vytvoriť aj ty sám nejakou minulou záťažou, ktorú so sebou ty ťaháš, áno, že má stále v sebe niečo zakorenené, alebo si túto negatívnu energiu mohol na seba natiahnuť od iných ľudí, alebo ti kľudno mohla byť aj poslaná od nejakého prajného v zátvorke neprajného človeka, áno. No, tak teda, aby si sa zbavil takýchto energií, ktoré môžeš mať ty na sebe, tak anjeli chcú jednoducho, aby si sa očistil svoje telo od tejto záťaže. A uvidíš, že povolí sa ti v tvojom tele všetko. Povolia sa ti energie, budeš mať jasnosť v mysli a ľahšie sa ti bude aj rozhodovať v istých záležitostiach, keď stojíš na nejakej križovatke teraz, hej? Že ktorým smerom sa ty máš vybrať vo svojom živote napríklad ďalej. Ustanú ti v živote potom aj hádky, aj konflikty. Vyčistí sa ti ovzdušie. Nakoľko máme dosť obmedzení teraz, lebo všetko prechádza nejakým vylepšením, nejakými novinkami. Neuverejňujú sa nám výklady, alebo dokonca máme tam ako porušenie pravidel, potom nám vypíšu, nám stopujú tie výklady, preto veľa aj teraz tvorcov sa dáva do komunít, lebo tam to je zatiaľ bez obmedzení, tam môžete